Svetlo mám, kameru mám, účes mám, kľúče nemám, moje druhé nemám, ale máš. Ale drž hubu. Čaute ľudia, moje meno je Oblík a dneska som si pre vás prichystal video, ktoré je síce trošku skoro na to, že mám ja 17 odobrateľov, ale každopádne pripravil som si pre vás stack 17 faktov o mne. Fakt číslo 1. Moje prvé meno je Ozima. Adolf. Fakt číslo 2. Narodil som sa 25.8.2004 a z toho plynie, že mám presne 11 rokov. Fakt číslo 3. Niekedy sa mi stáva, že strácam veci ako sú kľúče, mobil, strelná zbraň, mladší bratranec. Fakt číslo 4. Mám dvoch súrodencov. Staršieho brata a staršiu sestru. Čiže som najmladší. Fakt číslo 5. Som astmatik, takže veci ako dým z cigarety a lak na vlasy ma vedia poriadne podrážiť a poriadne rozkašľať. Fakt číslo 6. Preskočil som ho, lebo ma nič nenapadlo. Fakt číslo 7. Moji obľúbení youtuberi sú ľudia ako Gogo, Explo, Hogi, Selasi a samozrejme, že Vaďák. Fakt číslo 9. Mám 162 cm. Fakt číslo 10. Moje obľúbené jedlá sú pokrmy ako brinzové halušky, pizza a zjem jediné kuracie mäso. Fakt číslo 11. Bývam v malej dedinke menom Považaný nedaleko Nového Mesta nad Váhom. Fakt číslo 12. Som šiestak na základnej škole kardinála Alexandra Rudnaja v Považanoch. Fakt číslo 13. Na všetkých vysvedčeniach doteraz som mal samé jednotky. Fakt číslo 14. Fandím futbalovým tímom ako sú Paris Saint-Germain, Chelsea, Manchester United, ale takže tak je najlepší Real. Fakt číslo 15. Neviem kresliť a podľa všetkého som tento dar zdedil po mojej mamine. Fakt číslo 16. Moje obľúbené hry sú hry ako Battlefield, FIFA, Saints Row 3 a samozrejme, že GTAčko. Fakt číslo 17. Budem rád, ak na tomto videu bude veľa lajkov, veľa pozitívnych komentárov a veľa zhliadnutí a takže tak by som bol rád, kebyže mi trošku stupnú odbery, aby som sa mohol posunúť do iných videí. Fakt číslo 18. Neviem počítať, takže keď týchto faktov bolo viacej než 17, tak ma prosím ťa ospravedlň. To teda nevieš. Ja viem, ale nevieš. Ale viem počítať. Nevieš. Hovoril som. A ešte niečo. Kľúče.